Na frekvencii 94,7 sa začína rádiová Bystrická hodinka, pri počúvaní ktorej vás víta Zuzana Suchaň-Filipková. A v tejto chvíli nás čaká naozaj veľmi krásna téma, krásna doslova a vzácna, pretože sa budeme rozprávať o zelenej sieni. Vzácna maliarská výzdoba zelenej siene, ktorá sa nachádza v Turzovom dome v Stredoslovenskom múzeu v Banskej Bystrici, pochádza z konca 15. storočia a naozaj patrí ku klenotom neskorogotického násteného maliarstva na Slovensku. Viac o výzdobe nám prezradí pani Jaroslava Dobrotová zo Stredoslovenského múzea. Vítajte u nás v štúdiu. Dobrý večer. Komu vďačíme za tento klenot? Toto presne nevieme ani dodnes povedať. Vznikla teda v tom koniec toho 15. storočia. Nachádza sa dnes v budove Turzovho domu, ale takto bližšie identifikovať ten vek nám pomáhajú dva kráľovské erby, ktoré sa nachádzajú presne na klembe tejto miestnosti a patria kráľovi Matejovi Korvinovi a jeho manželke Beatrix Aragonskej. Kráľ Matej Korvin prišiel viackrát do Banskej Bystrice na návštevu, takže tu je predpoklad, že toto bola odozva na tú jeho návštevu, takže možno tie návštevy od toho roku 1480-90, ale takisto niektorí historici to posúvajú až do roku 1495, keď kráľ Matej Korvin zomrel už vlastne po jeho smrti. V tomto období vlastnil dom už ten náš známy Ján Turzo, ktorému sa teda prikladá aj meno toho Turzovho domu. Ťažko povedať, že či to naozaj bolo ešte za života alebo po smrti Mateja Korvina, ale skôr si myslíme, že to bolo po smrti, pretože v centre tej klemby je práve erb kráľovnej Beatrix Aragonskej a ten kráľ bol predsa len taká významnejšia osobnosť, takže možno to bolo naozaj na počest toho mŕtvého kráľa a Beatrix sa nachádzala v centre, pretože jej patrila Banská Bystrica ako venné mesto, takže výnosy z baní tu v okolí Banskej Bystrice vlastne odchádzali na tento jej kráľovský dvor. Vy ste prezradili už tie nástenné maľby, ktoré sú v zelenej sieni. Čo ďalej tvorí zelenú sieň? Čo je na stenách? Na stenách je viacej motívov. Nachádzajú sa tam aj náboženské motívy, nachádzajú sa tam aj takého toho svetského charakteru. Keby sme išli postupne, tak na tej západnej strane začíname motívom, kde vlastne tanec s medveďom. Je to taká alegória na tú ľahostajnosť toho človeka, predsa len tancovať s medveďom nie je úplne také prirodzené, hlavne v dnešnej dobe, keď sú tie medvede dosť rozšírené, ale tak v minulosti tiež bolo medveď ako divé zviera. Ale tu je taká zaujímavosť, že týmto dvom do tanca hrá Gajdoš a tu sa tiež teda tvrdí, že to je najstaršie zobrazenie na postava Gajdoša na Slovensku na nástenej malbe. Takže to je možno skôr taká rarita. Potom, keď postupne budeme prechádzať, tak vedľajšia malba je Svätý Juraj ako zabíja draka, čo bola v stredoveku veľmi obľúbený motív. Tak tu je tiež zobrazený Juraj na koni ako zabíja draka, ktorý chcel zožrať princeznú Elisabu a na toto všetko sa z rohu pozerajú vlastne princezniny rodičia. Vedľa je už potom naozaj taká, dá sa povedať, banická téma a tiež to je jedno z prvých zobrazení tejto legendy, ide o proroka Daniela, ktorému sa sníva, teda sa mu zjavil aniel, Daniel sa nachádza na strome a ten aniel mu prezradil, že pod stromom sa nachádzajú drahé kovy. Takže tu už môžeme vidieť postava baníka s kladívkom, takisto v typickom banickom oblečení. Ďalší motív je Kristus a Samaritánka, kde vlastne dáva napiť živú vodu. A posledný motív na tejto stene je posledný súd. Tie je vlastne zobrazená postava Krista v tzv. Dúhovej mandorle a je tam vlastne zobrazený naozaj posledný súdny deň, keď vieme, že ľudia teda vstanú z mŕtvych, takže v dolnej postave sa nachádzajú vlastne postavy ľudí, ktorí vychádzajú z hrobov a podľa toho, ako žili za svojho života, buď odchádzajú jednou bránou do raja, alebo zase v pravej dolnej časti je namalovaná tlama obľudy Leviatana, ktorá vlastne požiera tých ľudí, ktorí sa nesprávali tak, ako sa mali. BBFM Rádio. Počúvate rádiovú Bystrickú hodinku. O výzdobe a motívoch zelenej siene v Turzovom dome pokračuje Jaroslava Dobrotová zo Stredoslovenského múzea. Ďalší motív je Svätá Barbora, ktorá bola patronka baníkov. Tu je vlastne tiež príbeh Svätej Barbory, ktorá teda chcela sa stať kresťankou napriek prianiu rodičov, tak otec ju dal zavrieť do veže a ona dala vybúrať vlastne tri otvory ako symbol Svätej Trojce. Potom vlastne utiekla, skrývala sa aj v jaskyni, tak odtiaľ vzniklo vlastne aj to, že je patronka baníkov. No a oproti ešte je Zuzana a starci, veľmi obľúbený motív, kde vlastne je Zuzana zobrazená v záhrade v kúpeli.
A vlastne tu ide tiež o ten starobiblický námet, kde vlastne Zuzana, ako vychádzala z kúpela, tak ju prepadli dvaja starci na zahrade a chceli, aby im bola povôli, čo Zuzana vlastne odmietla a starci ju teda obvinili, že bola neverná niekým iným. Za toto jej vtedy hrozil trest smrti, ale vlastne sudca vypočul každého toho starca zvlášť a prišiel na to, že klamali. Tu tiež vlastne nám už odkazuje na tú neskorogotickú malbu, lebo v tej gotike sa väčšinou zobrazoval tento príbeh ako súd tých dvoch starcov a už nástupom tej renesancie, ktorá nasledovala po gotike, tak sa zobrazovala aj Zuzana ako nahá, takže hlavne mládež veľmi poteší Zuzana už vlastne ako taký stredoveký akt. Na stenách v Zelenej sieni sú ešte dva motívy, ktoré však nie je možné presnejšie identifikovať, no predpokladá sa, že je to buď stvárnenie Ježiša Krista na hore Olivovej alebo príbeh svätého Krištofa. Naše Bystrické. Vy ste spomínali, že každý si teda nájde to, čo ho zaujme v Zelenej sieni. Skúsme teraz možno povedať, prečo dostala pomenovanie Zelená sieň. Ja som v nej bola. Ja viem, že tá zelená farba tam prevláda, ale napriek tomu vás teda poprosím o nejaké vysvetlenie, prečo je Zelená sieň pomenovaná ako zelená. Tak naozaj je to podľa tej farby, ako vy vravíte, že je celá zelená. Keď sme vravali, že Jan Turzo a banie, takisto aj tie motívy nejaké a banie, tak aj táto farba vlastne súhlasí s baňou, pretože keď reštaurátori už dvakrát reštaurovali túto našu zelenú sieň a hlavne pri tom druhom, keď robili výskum, tak objavili, že vlastne zloženie tej farby je takzvaný sferulický malachit a to je zelená farba, ktorá sa vlastne vyrábala na Španej doline. Bol to tiež taký vedľajší produkt tých našich medených baní a práve takisto máme už aj nejaké doklady, že aj známy renesančný maliar Sandro Botticelli v Taliansku, autor známej obrazu Zrodenie Venuše, použil tiež túto farbu aj tam. Takže preto má takú krásnu zelenú farbu. Spomínali ste, že zelená sieň bola niekoľkokrát zreštaurovaná, vďaka čomu nadobudla určite aj vyššiu hodnotu a hlavne lepšiu viditeľnosť a takú atraktivitu pre návštevníkov. Ktoré sú tie roky, kedy teda prešla takou modernizáciou a obnovou? Zelená sieň, ako vždy vravíme, zachránila vlastne náš Turzov dom. Počas druhej svetovej vojny bol Turzov dom bombardovaný, takisto sa prepadli klemby a vlastne vďaka tomu, že objavili túto sieň, tak zachránili tú budovu, lebo už bol v roku 1953 vydaný príkaz na asanáciu, malo tam stať obchodné centrum, takže vlastne prvé reštaurovanie prebehlo už v tom roku 1955. V tejto dobe mali techniky, aké mali, takže snažili sa naozaj odstrániť všetky tie premalby. Bohužiaľ, niektoré tie vrstvy držali tak presne, že určitá tá vrstva tej farebnosti sa stratila. Takisto nie všetko sa podarilo zachovať. Priznáme si, že teda tá zelená sieň, tým, že bola viackrát premalovávaná, tak ľudia nevedeli, že čo sa tam nachádza. Tak dosť barbarsky dá sa povedať, že zachádzali s touto zelenou sieňou. Napríklad v priestoroch, kde dnes okno boli vyburané dvere. V miestnosti tej malby, kde posledný sú, tam bolo okno, čiže veľká časť tej výmalby sa zničila. Takisto tam bola kachlová pec, rúra, tam bola komín. Dokonca jeden čas bola prestavaná na dve miestnosti, rozdelená priečkou. A keďže nevedeli, čo tam je, tak v predných častiach budovy bolo a zelenú sieň využívali ako udiareň. Čiže naozaj odstrániť niektoré tie veci boli veľmi ťažké, takže reštaurátori snažili sa zachrániť v tom 55. čo sa dalo. Tie hnedé flaky z udiarne sa im veľmi odstrániť nepodarilo a vlastne snažili sa domalovať, vtedy bol taký trend, že všetko, čo chýbalo, tak domalovali. BBFM Rádio. V tohto týždňovej rádiovej Bystrickej hodinke dominuje zelená sieň. O tom, čím všetkým si táto dnes vzácna miestnosť v minulosti prešla, pokračuje Jaroslava Dobrotová. Za tých 50 rokov proste tá miestnosť si užila svoje tým, že tam je dosiaľ, dá sa povedať, dosť vlhkosť, tak nám ešte podchádzala nejaká časť omietky. A keď ju potom akademický maliar Jozef Dorica dostal v tom 2005, tak sa aj trošku viacej už povenovali, už boli aj iné technológie. Takže snažili sa, odstránili všetko to, čo v 55. doplnili a doretušovali to už trošku takou inou technikou, takzvaným čiarkovaním. Takže niektoré, keď to príde, tak má pocit, že to je taká rozmazaná malba a podobne. Ale čo sa vlastne podarilo zase pánovi Doricovi, tak podarilo sa mu odstrániť tie hnedé flaky.
by to si nevedeli s tým pomôcť, ale keďže stále vývoj a technológie idú dopredu, tak vlastne vyskúšali tiež prvýkrát na Slovensku takzvanú techniku anionového ionomeniča. Ono to znie tak trošku ťažko, ale vlastne išlo nejaký prášok, ktorým sa to natieralo a týmto to podarilo. A touto technikou sa napríklad reštaurovala a čistila aj Sixtínska kaponka vo Vatikáne. Takže týmto sa to už naozaj dosť tak podarilo. A čo bolo zaujímavé, že zase pán Dorica objavil napríklad vo výklenku, kde boli, oni si sami urobili takzvanú niku, tak tam našiel dokonca 2 cm kubické ortuti. Takže pravdepodobne sa tá ortuť tam pridávala ako dezinfekcia aj proti tej vlhkosti, aj proti tým plesňam, ktoré tam boli. Za záchranu zelenej siene získalo Stredoslovenské múzeum aj ceny. Cenu časopisu Pamiatky a múzea v kategórii Obnova reštaurovanie, ale potom tiež cenu Ministerstva kultúry Fénix ako kultúrna pamiatka roka 2006. Sú to ocenenia, ktoré majú svoju váhu, hodnotu, ako ich vy vnímate? Tak myslím si, že si to zaslúžili. Ako tá zelená miestnosť je naozaj vzácna tým, že sa nám zachovala, takže je to naozaj jedinečná. V minulosti boli tieto zelené miestnosti dosť bežné, dokonca aj v Bystrici ich malo byť niekoľko. Teraz v súčasnosti sa ich nachádza napríklad len také fragmenty na Zvolenskom zámku alebo proste na Oravskom hrade. Takže je to naozaj unikát a tým, že sa to postavilo a podarilo sa to zachovať, že vlastne nenechalo sa jednak ako budova zničiť alebo proste stále, že sa využívajú tie technológie a sa to ošetruje, tak myslím si, že aj v dnešnej dobe, keď sa o to staráme a chodí pozerať náš konzervátor, ako je to stave, pán Dorica, donedávna ako náš zamestnanec tiež sa chodil skontrolovať, či dodržiavame správnu vlhkosť, teploty a podobne. Takže určite si to tí reštaurátori ocenia. Mojím hosťom bola pani Jaroslava Dobrotová. Ja vám ďakujem v tejto chvíli za zaujímavé informácie a verím, že sme našim poslucháčom dali takého mini chrobáka do hlavy, ak nevideli ešte zelenú sieň, aby určite prišli do Turzovho domu a pozreli si tento skvost. Počúvali ste rádiovú Bystrickú hodinku. Moje meno je Zuzana Suchaň-Filipková. Obe vám prajem ešte pekný večer.